Zdravím vás a keby ste náhodou nevedeli, kto som, tak moje meno je Fifko, píše sa to s kvečkom. A kvečko sa píše takto, hej? Dobre. Takže, vítajte pri prvom videu, ktoré natáčam. V tomto videu by som chcel otvoriť svoj nový kanál a mám tu dokonca aj pomoc, moju sestru Kitty. Takže, idem práve rituálne prestrihnúť tento sudoku hajzel papier na znak otvorenia tohto kanálu. Môžete kľudne zatlieskať. Takže ďalej by som chcel, poď sem Bože. Ďalej by som chcel zablahoželať všetkým Martinom a Marošom, lebo je fakt veľa. Všetko najlepšie, áno. Ďalší bod programu. Hra Vodko mi vôbec nejde. Zistil som, že problém je v grafickej karte. Za pomoc ďakujem, počkajte, MKGKOFII, ktorý mi fakt pomohol. Ďakujeme. Ďalej ďakujem Kokosovi Pakosovi, super meno, ktorý mi tam dával také, proste mi pomáhal. Aj keď to nepomohlo, ale snažil sa, aspoň niekto. Takže, to by bolo tak všetko. Vodko natáčať nebudem, bohužiaľ. Jedine, že by ste mi prispeli na novú grafickú kartu, ktorú mám dosť zlú. Ináč ma všetko pohodil, len tá grafická karta je fakt slabá. Takže som sa rozhodol, budem točiť let's play na nejaké iné hry. Už som si nejako vybral, ale zatiaľ vám to neprezradím. Nechajte sa prekvapiť. A bol by som veľmi rád, keby ste mi dali... Dokiaľ je vôbec počuť zvuk. Dúfam, že ste všetko počuli. Držíš mikrofón. Dúfam, že som nedržal mikrofón. Ďalej, dúfam, že mi dáte odber všetci, lebo fakt mi to pomôže v mojej tvorbe. Aj mne to pomôže. Aj túto Kitty to pomôže. Počujete to? Ďalej by som chcel ešte odporúčiť, keď sa vážne nudíte a nemáte čo pozerať, Spider náhodou nepridáva žiadne videá, ja tiež žiadne nepridávam, tak si kúknite film, jak sa to volalo. Ten včerajší? Hej. Conjuring. Neviem, jak to je po slovensky. Je to fakt kvalitný horor. Po tých, čo sme pozerali my dva doteraz, nejaké stiahne ma do pekla a ja som ešte videl Carrie, to je fakt sračka, nepozerajte to. Tento film sa vážne, ten čo sme pozerali včera, sa vážne oplatí pozrieť. Neoplatí, ja som sa bála. Ona sa bojí, ale proste to bola prča. Keď sa bojíte horor, tak vám to odporúčam, keď sa ich moc nebojíte, tak je to tiež dobré, ale to ide. Ďalej posledný bod, keďže toto nemá byť nejaké dlhé video a nemám moc o čom hovoriť, takže chcem vyhlásiť súťaž. Keď bude na tomto kanáli 100 odberov, čo pochybujem, že niekedy bude, tak vyžrebujem zo všetkých odberateľov jedného, ktorému dám oznámko. Ešte ich nemáme, ale budú a určite ho niekto zase bude chceť. A ja môžem byť oznámka, ešte mi ostali. Hej, aj tu Kitty ostala oznámko z minulého roka. Rok staré oznámko. To je 100 odberov a vyžrebujem jedného, ktorý to proste vyhrá, takže dajte odber tu, niekde dole proste. Odber. Hej? Ďakujem. To bolo asi všetko. Ináč štvrtok idem k Spiderovi, natočíme ďalšie videjko. Takže dúfam, že sa vám všetko bude páčiť. Aj toto, že sa vám páčilo a môžete sa tešiť. Môžete sa tešiť na let's play so mnou. Nebude tam tá predná kamera horná, proste, to je taká blbosť. Nepotrebujete sa vidieť si tam hore vpravo. Tu niekde, keď budete pozerať, či tu, ja neviem, kde je pravo, sa zase otočiť to video celé, keď to nahrám. Takže dúfam, že nepotrebujete vidieť môj ksich tam hore vpravo, či vľavo, kde to býva. Áno, tu vám to sa stačí. A nemám ani mikrofón, nemám ani takú kameru, ja točím s iPodom toto, takže kvalita je... Ospravedlňujem sa za kvalitu, lebo je to fakt na hovno, táto kamera. Mohol som točiť opačne, tam je HD kamera, len to by som sa nevidel a to je veľa škoda. Takže to je asi všetko. Fakt to je slabé tá technika, čo tu mám. Grafická karta je ešte horšia. Tak to by bolo všetko. Ďakujem za to, že ste obetovali 4,5 minúty svojho času na pozoranie tohto videa. Som úplne nadšený. Bude to 5 minút. 5 minút dokonca to bude úplne super. Takže to je všetko, čo som chcel povedať. A ešte raz ďakujem za pozretie. Majte sa.
Čo to robíš? Testujem prednú kameru. Nevidíš?